Dobre, takže čaute ľudia, vítam vás v dnešného videjka. Dneska si zahrajeme Reload Ranked solo na elite. Momentálne mám 60%, chcel by som dať aspoň 66 po tejto hre. Bol by som rád, keď ste toto video podporili lajkom, odberom a napíšte dolu do komentárov, aký game mode mám točiť, lebo neviem, či máte radšej reloady alebo nejaké battle royale. Alebo proste neviem, akú hru celkom mám točiť. Takže to už bude na vás, píšte do komentárov. A tak ako hovorím, bol by som strašne rád za like, za každý like odber a za 3 lajky natočím ďalší part ranked reloadov. No a keď sa vám to bude teraz páčiť, tak to možno spravím ako dlhšie 7 challenge 2-3 hry. Takže už nás to načítal. Dobre ľudia, momentálne sa nachádzame v hre a padneme asi Tilted Towers. Skúsime to v našom prvom videjku s reloadou. Tak by sme mohli skúsiť dropnúť Tilted Towers. Tak dropnem Tilted Towers a asi na tento barák, ktorý mám najradšej. OK, takže už landíme. Vyzerá, že to pôjde celkom do stýpkou. Klasicky Tilted. Nič divné. OK, takže toto si vyhodím. Ja som Gčko. Zatiaľ sa to celkom dá ešte nejakú aspoň pumpu alebo nejakú shotgunu aspoň. Merko nebude zle. OK, takže mám tu ďalšiu čestku a vyzerá to tak, že mám pušlo nejaký typek. OK, záchrana. Jem ho ja pušnúť. 30. Dostal crack. Som veľmi pokazil. Nevadí. Keďže mám pumpu, no tak toto hlavne mu to dá možno aj za 140, možno by som umrel. Nejdem ma hneď push. Slajne. OK. OK, mám AKčko, pumpa. Krekli. 50 white. Na jedno, je mŕtvy. Dám si asi aj to jedno miničko už. Tak toto zoberiem. Dobre. Vyhodím si čestku. Dobre, logaritky to sa zjedie. Tam vzadu niekto len bil. Čo si zoberám.
Dobra, toto je nevylutené. Ja si zoberám tú mametku. Tak toto vezmem. Super. Okay, let's go. OK ľudia, teraz som musel vystrihnúť videa, lebo mi tu nabehala do izby mamka. To som veľmi pokazil. Takto som kúkl. Jakže... On trafil asi tú guličku na stene. Ja som myslel, že ešte jeden, keď som mu bude trvať, aby mi prepal stenu. Toto som extrémne pokazil, mal som si tam postaviť aspoň stenu. Keď tu airdrop, ale tu na airdrop hneď nejaký hráč. Takže ja si pôjdem tam vzadu hore po tú častku. Aj tu dole sú ešte nevylutené častky. Tam je legendárna dokonca ešte jedna k tomu. To je super. Až na tú vec, ktorá mi padla. Vážne tam je teraz hráč. Má biele, toho idem. Tak, je mŕtvy. Pekný kus mal. Ten fizz je full class, tak toto zoberiem. OK. OK, musel som niečo spraviť, tak idem tu na tom jak Grappler Yes. Tu bola asi lama. Škoda, že už sa viezol. Dobra. Asi si pôjdem po ten airdrop tam. Lebo má všetka na tom nie je dobré. Oh yes, pumpa. To som chcel. Oh good. Dobre, toto sú nejaké fajty, tak týchto skúsim trošku. Tam sa fajti a tam sa fajti a všade sa fajti a neviem koho mám ísť. Hopa.
Tak to som nečakal, že mi takto skočí do boxu. No tak nevadí. OK, mám splnený cieľ. Dobre ľudia, takže pre toto videjko by to bolo všetko a zatiaľ čus.